Ja vás vítam pri rozbalovaní môjho momentálne dostaného vianočného darčeku, čo je mikrofón značky Fifine T683 Microphone Kit a tam dole si môžete prečítať všetko o tom mikrofóne. Takže toto video je unboxing a jo, môžeme sa pustiť rovno do toho. Ako prvé, úvodný obal, alebo teda obal, ako mi to prišlo, ako som to rozbalil, vyzerá veľmi krásne, hej, za tú cenu je to fakt celkom luxusne vyzerajúce. A keď to otvoríme, tak nás privíta užívateľská príručka pre ľudí, čo to proste začínajú používať, čiže User's Guide. Ale vzhľadom na to, že ja som muž, tak tie veci nepotrebujem, lebo všetko viem logicky spojiť. Ďalej tu je akustická pena v úvodzovkách, ktorou si môžem totálne zlepšiť ozvučenie mojej izbe, hej. Všade, keď to nalepím, všade, tak to bude mať úžasné ozvučenie, nič sa nebude odrážať. A teraz sa dostávame k tej samotnej najzaujímavejšej a najlepšej časti, to sú samotné časti. No, toto v tomto sáčku sú, pravdepodobne to vyzerá ako náhradné diely, ale nie som si istý. A tuto môžete vidieť samotné časti mikrofónu, ako sú uložené vo svojich bunkách. A vyzerá to celkom dosť kruto prísne. A môžeme sa teda do toho pustiť. Ako prvé, tu je mikrofón, samotná hlava srdce mikrofónu je mikrofón. A tu máte jack na slúchadka, následne tam máte kolečko, s ktorým nastavujete citlivosť mikrofónu a pod kolečkom máte gombík, ktorý mutne alebo unmutne mikrofón. V preklade je to vypnúť zvuk a zapnúť zvuk. Tu máte dole port, ktorého názov ani len zasvet neviem. Tak, položím ho zatiaľ sem nabok, nekutulaj sa, drž tam, ty. Tak, následne tu je, čo toto je. To je, áno, už viem, to je stojan, ktorým to budem pripájať o stôl. Čo už dúfam, že to bude držať, pretože to kolečko nevyzerá nejako stabilne, ale tak uvidíme. Ďalej tu je, áno, táto diera, tam budem dávať samotný rám mikrofónu, či rameno, pardon. Ďalej tu je, čo to je? To je pop filter. To sa namontuje na mikrofón a bude to redukovať také tie pisklavé zvuky, to psc a bla bla bla, ale tak to už asi drvivá väčšina z vás vie. Ďalej tu je, čo je to? Toto je samotný držiak mikrofónu. Je tam aj upozornenie, že this side up, lebo malo by to byť takto a nie takto, pretože ak by to bolo takto, tak sa nemám ako dostať ku jednotlivým gombíkom a nastaveniam mikrofónu, čiže preto to musí byť naopak, tak ako by to teda malo byť, aby som mal prístup ku všetkým funkciám. Takže super, simple, lovely. Zatiaľ som úplne maximálne spokojný s týmto mikrofónom, aj keď neviem ako znie. A teraz ďalej káblik. Tento kábel, to spojenie ani len neviem, že jak sa volá, ale to je to, čo ide do mikrofónu. Ďalej to je možné pripojiť na zariadenia, ktoré majú konektor USB-C alebo USB-A. Tuším USB-A, ale fakt si nie som istý, či je to USB-A. Takže teda, to je kabeláž. A teraz sa dostávame ku samotnému ramenu mikrofónu, ktoré je celkom ľahké. Je odprúžené, čiže snáď to nebude nejako vrzgať už po čase, keď ho budem mať. Ale zatiaľ celková kvalita materiálu je veľmi pozitívna. Teraz sa poďme pozrieť detailnejšie na jednotlivé časti. Takže toto je mikrofón, ktorého link budete mať dole v popise videa. Nie je to platená spolupráca, hej. Všetko robím proste zadarmo a len chcem, aby ste vedeli, že čo mám. Ale snáď vám nebude vadiť, keď vám o tom niečo poviem. Aj keď neviem, čo vám o tom mám povedať, pretože sa do toho absolútne nevyznám. Ale vyberal som to podľa recenzií a kvality a všetkých týchto ohlasov na ten mikrofón. Takže som zatiaľ spokojný. A teraz sa presunieme na samotnú montáž mikrofónu. Ako prvé som nainštaloval stojan pod mikrofón, ktorý to celé vlastne drží a do ktorého ide rameno. No, pod stojan som musel dať aj kus papiera, alebo teda zdrab papiera, aby sa neškrabal a nepoškodil stôl. No, musel som to točiť asi na 4 krát, pretože som kus idiota a nevedel som odhadnúť presnú šírku môjho stola. Takže som to točil, furt to nešlo. Tak ja už som bol zúfalý, odtočil som to skoro úplne celé, až napokon som to nejako trafil a začal som to zasa šrobovať naspäť celé. A točil som a stále nebolo konca. Furt som točil, neustále, dookola som len točil. No, keď už som to dotočil konečne a už som si následne zobral rameno mikrofónu samotného,
tak to bolo o dosť ľahšie namontovať. Hej, to som len vsunul do diery, zatočil som koliečko, ktorým som to upevnil a hotovo, doslova hotovo. Tak, následne som nainštaloval držiak samotného mikrofónu, ktorý bol tiež celkom dosť ľahké nainštalovať. Toto video je dvakrát zrýchlené, čiže skutočná dĺžka, lebo to, ako mi to dlho trvalo, boli asi 40 sekúnd, pretože som mamlas a dlho mi to proste trvalo. No keď to som mal hotové, tak nasledoval samotný mikrofón a kabeláž k tomu. No ľudia, prosím vás pekne, s týmto som mal najväčší problém. Najväčší problém som mal s touto časťou. Nevedel som, kadiaľ mám previesť tie káble. Hľadal som tie miesta, proste išiel som nad káble, pod káble, cez počítač, cez všetko možné. Až napokon som našiel taký sweet spot, ktorý proste nikomu nezavádza ten kábel, je to presne upevnené a všade to dočiahne ten káblik, kam potrebujem, aby dočiahol. Čiže som našiel úplne, že fakt, že najlepšie a najpresnejšie miesto pre ten kábel. Čiže predsa len, bolo to ťažšie než ten celý zvyšok, lebo som sa musel trepať pod stôl, musel som to tam poprehadzovávať, všetko poprepájať. Tak, už keď som to samotne napojil na ten mikrofón a priložil na ten stojan, tak mi došlo, že je to nejaké labilné, hej, že proste sa to hýbe zo strany na stranu a že je veľká šanca, že sa to zhodí a že to spadne. Nehal som to tak, lebo som proste kus idiota a keď si pamätáte ten sáčok z prvej časti alebo z toho unboxingu, tak tam bol ten krúžok. Následne som tam nasadil pop filter, ktorý som mimochodom dal naopak, čiže tam bol zle namontovaný a potom som to musel zase prehadzovať. Pop filter slúži na to, aby proste nebolo počuť šušťanie, šum rôzny a také tie nárazy vetra. Tak toto je celý mikrofón, ako má vyzerať. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade odber. Celé audio tohto videa bolo nahraté na ten mikrofón, ktorý ste mohli vidieť. A teda áno, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, poprípade odber, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá. Majte sa krásne, užívajte sviatky a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, čaute sa, bye bye.